YouTube channel? Yes, my YouTube. So your name is? My Sarkis. Sarkis Adam. Your YouTube name what? Adam. Ja. Takže nie sú tu moc príjemní, neprivítali ma v dobrom tunajší ľudia. Za týmto kopcom je Azerbajdžan. So svojím vlastným životom a celkom dobre som z toho vyviazol. Poznávam Arméniu. Dá, znám. Znám. Lada pýta veľa papať, tak po pár kilometroch sme zastavili natankovať. Ale mám čas, takže vôbec mi to nevadí. Iba ja uprostred Kaukazu. Takže rekapitulácia, kým Ladu tankujú. Za mnou, za týmito horami sa nachádza Azerbajdžan. Tu, do tejto strany, je Irán. A tam, tie hory, ťažko vidno, lebo je troška zamračené, je už Turecko. Karky. Natankované, smer Karky. Karky, OK. Takže tam niekde v horách sa nachádza dedinka Karky, ktorú si Azerbajdžan privlastňuje.
Už sme odbočili z hlavného ťahu na azerbajdžanskú enklávu menom Karki, tak sa volá dedina. A tu už to vyzerá troška besnejšie. Aj toto mám rád na cestovaní. Karki güvenlik ne kadar. Vidíte, neprešli sme žiadnou hraničnou kontrolou, Jogi. ale ja vám to skúsim nejakým spôsobom tu dať, ako vidíte túto dedinku na Google Maps. Vlastne je to Azerbajdžan, ale Azeri nemajú na to žiadnym spôsobom možnosti to tu kontrolovať vojensky. Tak sa len rozhodli, že toto tu je Azerbajdžan, ale žiadnym spôsobom to nekontrolujú. Arméni samozrejme tvrdia opak, že to je Arménsko. Google Maps si ukazujú, že to je Azerbajdžan. Tak som celý z toho zmetený. Čo si myslíte? Som v Arménsku alebo v Azerbajdžane? Ale ľudia žijúci tu sú etnickí Azerbajdžanci alebo Azeri. Pravdepodobne moslimovia. Hello. Ja. Takže nie sú tu moc príjemní, neprivítali ma v dobrom. Tunajší ľudia povedali, že mám ísť preč. Ľudia žijúci tu sú etnickí Azeri, Azerbajdžanci. Pravdepodobne moslimovia, ale nevidím žiadnu mešitu, ako aj žiadne hranice. Kamaz ŠPZ je arménska. Do tej strany dedinka už končí, tak som sa rozhodol pozrieť sa do druhej strany. V extrémnych chudobách tu žijú ľudia. Tu sa im rozpadávajú domy, strechy nad hlavami. Tu ani poľnohospodárstvo nefunguje, nič sa tu nepestuje, možno tá pôda není hodná na to, neviem. Ovocné stromy, orechy, tie rastú, zvieratá takisto nevidím, ale cítim,
slama. Takže pravdepodobne chovajú nejaké zvieratá. Takže takto to vyzerá v azerbajdžanskej enkláve uprostred Arménska. Ani jedna živá duša, až na tú babušku. Ale myslím si, že ľudia odtiaľto sa snažia nejakým spôsobom dostať. Toto tu nemá budúcnosť. Zo dňa na deň môže vypuknúť vojna, kúsok od nás, Náhorný Karabach. To isté, tam sú zase v Azerbajdžane arménske enklávy a tam sa bojuje aj v dnešných dňoch. Bojuje sa o územia, o vlastenectvo, o tom, akú vieru si vyberú, o tom, aké pasy dostanú v krajine, o tom, či môžu opustiť túto danú enklávu, lebo sú enklávy, ktoré nemôžete opustiť, pretože sú obklopené hranicou a z tej enklávy sa nejakým spôsobom nedostanete. A obzvlášť nie, keď krajiny nemajú dobré vzťahy medzi sebou. Samozrejme, v takejto dedine letisko je niečo nepredstaviteľné, takže tí ľudia žijú v tých daných dedinách, v tých daných enklávách aj celý život. A celý život dúfajú, že aspoň ich deťom sa podarí z tej biedy s nejakým spôsobom sa dostať a ísť si za lepším životom. V tejto dedine vôbec, ale vôbec nič nie je. Ale o čo tu ide? Nacionalizmus. Azerská strana vyburcuje v dedinách, kde žijú Azeri, aby sa hlásili k svojmu pôvodu, spoločne vytvoria enklávu, podarí sa im vytvoriť druhá, tretia, štvrtá. Nejakým spôsobom sem dostanú vojenské síly napríklad a otrhnú celkom veľké územie od cudzej krajiny, v tomto prípade od Arménska. Ak neveríte, tak sa to stalo a viem vám to potvrdiť. Smerujeme tam. Defense Ministry is reporting that an Armenian serviceman has been killed by Azerbaijani forces near to the town of Yeras on the border between Armenia's Arad region and the Azerbaijani exclave of Nakhichevan. Azerbaijani shelling in the Armenian border village of Yeras, according to Armenia's defense ministry. In a statement, the ministry said the two men were in instruction. Môžeš tu
zastaviť. Môžeš tu zastaviť. Voilà, spasíva. Takže, vysvetlíme si, čo je to exkláva. Tu končí cesta, arménska cesta. Za týmto kopcom je Azerbajdžan. Tento kopec bol umelo vytvorený, pretože azerbajdžanské sily strieľajú tunajších ľudí. 2-3 roky dozadu presne tu zavraždili jedného vysoko postaveného arménskeho politika a tu za týmto kopcom je v podstate nie ozajstný Azerbajdžan, ale exkláva Azerbajdžanu. To už je územie, ktoré si vytvorili vďaka milícii a exkláva znamená v podstate niečo podobné ako enkláva, ale majú prístup buď do tretej krajiny, čo majú, do Turecka, a sa mi zdá, že aj do Iránu, ale to by som klamal, alebo exkláva môže byť aj to, že je na kraji mora, čiže majú prístup k moru. Bez tohto kopca tu by to bola samovražda sa tu len tak prechádzať. A v tých poliach mi hovoril taxikár, že ľudia majú problém obhospodárovať, že ľudia majú problém vychádzať alebo tam v tých kopcoch, ako sme chodili, pretože riskujú svoj život. Hello, zdravstvuj. Spoznávam Arménia. Да, знам. Знам. Nelegiálne. Ja znam, že je to ilegálne tu natáčať a bol som vyprevadený z tohto územia miestnymi. Veľmi na mňa všetci zazerali, zrazu všetci vyšli zo svojich domovov, že čo sa tu deje, kto tu natáča. Jeden človek zastavil vedľa mňa a povedal, že mám to vymazať, to video. Samozrejme to neurobím, pretože celý content by mi to zničil. Odchádzame, bolo to dobré, bolo to zaujímavé, bolo to ozajstné dobrodružstvo a ideme naspäť do dediny, odkiaľ sa nejakým spôsobom musím dostať do Jerevanu. Cesta do Arafatu z Jerevanu bola nejaká hodinka, ja mám u seba ich peňazí nejakých 20-30 eur maximálne, takže ak nechytím maršrutku, tak budem mať problém sa dostať späť do Jerevanu, kde mám hotel zabukovaný. Poviem vám úprimne, že pri tých hraniciach mi nebolo všetko. To je hazardovanie so životom, pretože aj na druhej strane v exkláve azerbajdžanskej by ma uvidel niekto, že tu chodím s telefónom, s mikrofónom a natáčam si to tu a ešte k tomu rozprávam. Neviem, či by som vyviazol živý. Da. Okay, super.
OK, spasибо. Давай, давай. Čau, čau. Takže mám to za sebou až po pol hodine, keď padne adrenalín, vášeň po dobrodružstve, si človek začne uvedomovať, že aké problémy by mohol mať a že ako veľmi som sa zahrával so svojím vlastným životom a celkom dobre som z toho vyviazol, aj videá mám, takže tak. Ja, veľa okej. Dávaj, after. Ideme na to. Idem sa rozlúčiť do obchodu, nechám im nejaké peniaze. A som sa rozhodol, že nič si nekúpim, pretože neviem, koľko ma to ešte bude stáť. A opýtam sa, že ako opustím toto mesto, či vlakom alebo autobusom, takže uvidíme. So, čau, čau. Čau. Tu sa mi ďalší človek ponúkol z vedľajšieho obchodu, že či už idem do Jerevanu. Hovorím, už asi pôjdem, čo tu budem robiť. Takže on ide kúsok do mesta od Jerevanu vyzvihnúť deti, že ma zobere. Tak nebudem tu špekulovať nejakými maršrutkami, tak sa zväziem a odtiaľ už aj keď taxíkom alebo nejakým spôsobom, ale určite sa dostanem. Hello. Strašne sú dobrí ľudia. Yes, thank you. Toto je Arménia. Takto si predstavujem prvú kresťanskú krajinu vo svete. Super. So okay. Thank you for everything. Ciao. Super. Ciao. My name is Sarkis. Is your YouTube channel? Yes, my YouTube. So your name is? My Sarkis. Sarkis Adam. Your YouTube name what? Adam. Adam. Yes. Okay. Yeah, me. Give me follow and like. Yes. What is the news? Mine. Yes, everyone. Winner. Sorry? Winner. No. Winner. Adam. Okay. It's easy. Adam. Adam. Yes. All together. Okay, bye. Ciao. Takže týpek ma zobral do mesta Artašat na autobusovú stanicu. Hneď mi aj ukázal, že odkiaľ mi ide autobus do Jerevanu, takže už som veľmi blízko. Takže tu sa s vami lúčim z maršrutky, takže čaute.